o boriatki pa o Boži dome, sako džanem hinamen čavem, a čo sa týka pa o toaleti, he, že te nađamo čavore korkore, he, pro toaleti, ale mi džanem ca jek le rodičenda, he, lebo a či ľapre zaj se veci, že sa zapchalo, he, a pari zoda im bud te kerel, a tiež o čavore, manga v tume kodaja penav, he, ko rodiča penav tiš, že žuvačky, te tu menini žuvačky a kana manga v tume, avke sa tele peržo pastorec, he, že na kama žuvačky te chudo bez pokoberco, zabo čipsi, he, tak manga veme, že Pane Boh poriadku a andro kero de veskero majnevo poriadko stel. A dodružujeme odaso amen hin, a vaš šťastne odaso amen dinio del, he. Medzi tým sa kamama te začínom. Šaj priviti nás Adele Sentne Ducho z Maškara Mede. Môžeme privítať Ducha Svatého v církev. Sa mám pripraviť na vás pena Adela Sokameske týry kangeri te vakero. So a kamez la kangera týra. Týra nevesta Pane. So a kamez la te pozbudinom. A Pán rozpráva. Pán rozpráva. Stále Pán rozpráva. Lebo a mare kara him paš leste. A maro ilo him paš leste. No môžeme na žives. Možno už aj z barelava, ale ava mlavenca aj senca, rozumiteľnenca lavenca ke tute. Náš Pán je dneska tu, hino ade prekaratán, a páčam, že leskero ducho z hino ade, maškara mende. Odekaj duj trinčane, Pán je tu. Možno celou kurko preženal tu ke vareso, pare veci, abo neviem čo, možno dýňal tu otázky pre týro džiripen, a niko naštitko penlas. Možno niko tu nachalila. Možno ane tiro džipen, ane tire myšlenke, ane tire otázky. Niko tu nachalila. Možno pregeral paripen duk, abo vareko dukáďa tu, abo možno penes aj sobino skerčom, že nadalo da pes možno ani to dvukel. Ale hovorím ti, že máme veľkého veľkňaza a jeho meno je Ježiš Kristus. Jeho meno je Ježiš Kristus. Ova chajované dojek situácia, lebo si to prejšiel, pregeľakala pokušenia, e Biblia penel, že on nezriešil, ale pregeľa bez kekala veci, he? To te pokušenia, he? Možno odo ty sa skúna vine na nebeského tiežstvo, lebo sa 100% del a 100% manuš. Možno odo tyš, Andre Varesave, veci, nabírim vás, ale... A da dživé sokáva tu mengete si kávom, že Pán a chajo týre otázkenge a Boh, Kangelio, ten si kreca pozornosť, odel a chajo týre hileske. O la penel, Andre Peske, o la penel, te šaj peske prejde nás Židom, 4. kapitola, 14. verš až do 16. verš, he? Penel, pretože máme veľkňaza, ktorý preniko nebesia, Ježiš, Syn Božeho. Pridržajme sa vyznania. A 15. verš uneso pene, je to veľmi kľúčový verš. Veď nemáme veľkňaza, ktorý by nemohol súcitiť s našimi slabosťami, ale máme veľkňaza podobného pokúšaného vo všetkom, ale bez hriechu. Ola peno, že bez hriechu. Pán poznal od očano do jekýlo prekaratán. A preto, círke, môžeme sa postaviť. Môžeme sa postaviť. Lebo páčam, že odlino ade prekaratán. Verím, že náš Pán hino ade prekaratán. A keď je náš Pán tu medzi nami, o otázky, o problémy, poďme, prinesme to pred krížom. Amen, oda zaujalo Chrestos, lebo on je živý. On je ten, ktorý má všetko v ruke. On zomrel, na umanuž vašu te múľa, na čordina o rád miro, ale čordina le rád o rád le Kristoskero. Poďme v církev, začnete sa modliť. Váker tire de lea, peraja Kristo ade soma na džives. Ojde dav, samore problémy ane tire vasta, to je burky, te dav ane tire vasta. Lebo ty si ten veľký kňaz, tu a chajos ane dojek situácia. Pán je tu, církev, Pán je tu. Let's get love, 16. verš penov. 16. penov verš. Pristúpme teda dôverou ku trónu milosti, aby sme prijali milosrdenstvo a našli milosť na pomoc v pravý čas. Poďme, prichádzajme, a vás angel odel,
на правый час. Можем на бинес, можем на тарам сокета от этого курка, але пойдем придьме прот троном Божим. Пойдем циркев. Хочешь его хвалить днеска? Хочешь его хвалить циркев? На что радуме? Хочешь его хвалить? На спаде живи, хочешь его хвалить? Слава Тебе. Слава Тебе, Мишуна, Ангелио, хочешь его хвалить? Амен. Yeah.
probale. Ce să kio de socras, ce să se varale. Ale probale. Ce să kio de, ce să se varale. Hosanna, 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 mare te vlesche. Hosanna, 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 mare te vlesche. E la chitare, mio muy padre, mio sete de vles, mio io che tu vicine, Hosanna, mare te vlesche.
影ばりだ。